zvýrazniť prednosti a potlačiť nedostatky, tak toto je pravidlo snad nie jednej z nás. A ako sa na plese cítiť príjemne a zároveň zapôsobiť na ostatných, tak práve preto sme sa rozhodli navštíviť jeden z prešovských salónov na Jarkovej ulici, kde nájdeme odpovede snad na každú dámsku otázku. Po mojej pravici je odborníčka na módu Nikola Repková. Prajem pekný deň. Pekný deň. Nikolka, tak začneme dĺžkou šiat. Majú ženy vo zvyku striktne sa držať pravidlom na ples len v dlhých šatách? Prevažne áno. Preferujú ženy skôr dlhé šaty, ale čo sa týka študentských plesov, tak vtedy si berú aj krátke, väčšinou stylovými sukničkami, princeznovské. Máme viacero typov šiat a viacero typov postav. Tak skúsme tak odhadnúť alebo skús odporúčiť, aký typ šiat sa hodí pre aký typ postavy. Takže keď má žena ideálnu postavu, tak si môže dovoliť viac šaty rybí strih. Ženy s menšími prsiami to môžu vyriešiť aj napríklad takto, kde majú zakrytý dekolt. Naopak ženy s väčšími prsiami si môžu dovoliť viac a môžu ukázať dekolt. A keď má žena široké boky, tak ich ľahko zakrie týmto strihom, kde sú boky zakryté a šaty sú stiahnuté v páse pod prsiami. A toto je krásny výber a super rady pre každú babu. A čo farba? Čo je dnes trendy? Čierno-biela kombinácia, čisto čierna, smaragdová, kráľovská modrá a takéto farby. Toto boli rady odborníčky na módu Nikoly Repkovej. Ďakujem. Tak, babi, šaty by sme mali a teraz sa poďme spoločne pozrieť, ako sa naličiť tak, aby sme boli sexy, zvodné, ale zároveň, aby to vyzeralo vhodne.